Slovensko je malý štát. Narodili sa tu však ľudia, ktorí ovplyvnili osudy nielen našej krajiny, ale svojim umom, cieľavedomosťou a obetavosťou dobili svet. Takým osobnostiam patrí aj Andrej Hlinka. Postavil sa za práva slovenského národa proti maďarizácii a sociálnemu útlaku Slovákov v Uhorsku. Za to neváhal byť aj väznený. Na základe týchto historických skutočností mesto Vranov nad Topľou vyšlo v ústrety a vyhovelo žiadosti predsedu Matice slovenskej, pána Mariana Tkáča, o umiestnenie jeho busty na svojom území. Dovolte mi, aby som svoj príspevok ukončil úvahou inšpirovanou evanjeliom. Život je napätý medzi získavaním a darovaním, kapitálom a charitou, vlastníctvom a službou, láskou a sebectvom. Moji drahí rodáci, je to pre mňa veľký deň, že môžem stáť na tomto mieste. Predvčerom a včera bol kongres slovenskej inteligencie v Trenčianskych Tepliciach 80 rokov po tom prvom kongrese a tam som si dovolil vyzvať parlament, vládu, politikov, aby prijímali také zákony a viedli takú politiku, ktorá by vyhovovala väčšine a nie rôznym menšinám, inakým menšinám, aby vyhovovala tomuto národu, aby prežil. Ja verím, že busta, ktorú dnes odhalíme, bude tiež tomu pomáhať. Túto bustu a nech zveľaďuje a upevňuje našu nábožnosť, aby sme kráčali v tomto živote bez úhony a šťastlivo dosiahli večný život. Skrze Krista, nášho Pána. Amen.